Takže čaute všetci, vítajte opäť v Silnej káve s Emou a Veronikou a s naším špeciálnym opakovaným hosťom Filipom, a.k.a. Emičkyným manželom, a.k.a. Florida Filip. Vítaj znova. Čaute. Vítaj. Sľubujem už posledný krát. Už naposledy máme ho dosť. Ale nie. My sme radi, že si prišiel, že si prijal naše pozvanie. Veľmi sa teším na túto epizódu, pretože pre mňa to je veľmi zaujímavá epizóda, veľmi som na ňu tešila. A v tejto epizóde sa budeme baviť teda o tom, ako sa z Filipa stal Florida Filip a Florida Filip Family. Takže sa môžeme do toho rovno pustiť a predávam slovo MK, ak má nejaké hneď začiatočné otázky. To chceš. Alebo niečo povedať na úvod, ako ty chceš. Tak vítaj, ako sme už vraveli ešte raz. A Ktorí sa mi už štvrtýkrát nadspali do domu. Ty k nám do podcastu. Ty k nám do podcastu, no. Máte to tu veľmi. Tak ako by sme začali? Začali by sme asi otázkou, prečo si začal YouTube kanál? Tá nebola na chleba, ja som počul, že... To dobre zarába. že dobre to zarába. Nie. Auta si predával už predtým, ako všetci vieme, v Chicagu. A ja tu budem rečovať, či ty. Ale ja ti dávam otázky, Ale Emička tak sa dobre pýta. ťa chcem trošku uviesť. A vlastne, YouTube, jak vznikol, tak ako veľa ľudí, čo ma pozná, tak trošku vie, ako to vzniklo, lebo ja tým, že som opravoval auta, tak mal som taký trošičku aj sen z detstva a to bolo, keď ja som mal 14-15 rokov a som tak chodil u nás v tom najväčšom meste na Slovensku po Spišskej, tak keď som videl tie A8 vtedy D3, tak Audiny, tak proste mne sa to auto strašne brutálne páčilo a som potom si vždycky hovoril, že raz, keď budem mať love na také auto, tak si ho kúpim. Keď vyrastieš. Potom, keď vyrastiem. Potom už to bolo také, že sa na to auto nejak zabudlo. Ja som už aj vyrastol, potom si kúpil Bavoráka, potom tu sme mali v Amerike iné auta a nejak sa tá myšlienka pobrala preč. Proste. Už sa z toho stálo také auto, že už to ani nemalo hodnotu, ani význam. Ale jedného dňa sa jeden môj bývalý známy ozval, že má Audi S8, ktorú vlastne chcel tiež na YouTube, však ľudia ho poznajú Koza Bobkov, že má S8, ale... Ten, ktorého netrváme, no. Niečo... Voldemort. ale tento... volal mi, že kúpil nejakú, čo chcel s ňou robiť videa a podobne. A nejak mu to nevydalo, prasklo mu tam v garáži potrubie vlastne, nie kanalizácia z mesta, ale normálne ako vodovod nejaký mestský, čo tam išiel a vytopilo, proste tá garáž bola v podzemí a vytopilo garáž a dostala sa voda s blátom proste do auta. On mal našťastie to auto poistené, dostal peniaze za to auto, ale mal tam kupca, bolo tam ešte nejaké, že mohol to predať za viac a my sme sa tak dohodli, že čo on s tým bude v Kalifornii robiť, hej, tam ja neviem, či tam nedali akože poisťovňa, že cenu, že tam je škoda, keby ste to chceli opraviť, akože idete do Audi kupovať nové diely cez $80,000, hej. Takže tam bola neuveriteľná škoda na tom aute. Ale ja som mal s tým skúsenosti, tak tuším, že tam bola zostatková hodnota, on to mal predať za nejakých 21,5 niekomu do Coloreda a dostal 19, tak ja som to vlastne za tých 2,5 tisíc od neho odkúpil vtedy a $1,400 ma tak nejak stále ešte preprava. Tu dáš nejaké 4 litre ma vyšlo to auto a ja som ho kúpil preto, lebo vlastne mi povedal, že hej, kámo, mám tu D3, S8, hej, a vlastne to bolo tá D3, ktorú som vždycky chcel, plus to bola S8 s tou V10, ktoré sa v tej dobe vlastne montovali v 2008 roku do Lamba Gallarda, hej? A tam bol, tuším, akurát trošku menší 5.0, ale základ motora je vlastne ten istý, len ja som mal 5.2, v Galarde bolo 5.0.
No a bolo to také veľmi zaujímavé auto, takže som hovoril, hej, keď už také auto som chcel a keď som bol malý, tak to je vlastne také plnenie si svojho detského sna, lebo to auto sa samozrejme opraviť neopláca z finančného hľadiska, hej. To auto... No a nebal si sa To toho, auto že má je dneska- neopraviteľné, keď bolo vytopené? Jak? Nebal si sa toho, že to auto je neopraviteľné, keď je vytopené? Vieš, ja som už robil také, bol to taký skôr challenge pre mňa si to vyskúšať. Opraviť tie utopené auta není až taký problém, jak viac bol problém u týchto starých Audinách je s tými počítačmi. Hej? Pretože tie počítače treba nakodovať, zachrániť nejaké tie dáta a podobne, takže u mňa to nebolo tak celkom o tom, že báť sa niečo rozoberať, dávať niečo nové. Skôr som sa bal trošku tej elektroniky, ale proste bolo to za $4,000, hej, akože čo tam riskuješ. Ja som vždycky bol v tom, že keď to začnem rozpredávať na diely, tak niečo predám a celá tá karoséria je z hliníku, takže dáš to na zber a dostaneš nejakých 1,500, motor tam je, hej, ktorý nebol zaliatý, dostaneš za neho nejakých $800. Že no, keby Mal sa si to... taký backup plán. Bol to taký backup plán, že keby náhodou dá sa z toho ešte, tu predáš kolesa, tu predáš brzdy, proste tam sú veľké Z8, že každopádne dalo by sa z toho vykorčulovať. Takže bol to taký challenge pre teba s tým, že keď sa to naozaj nebude dať zrobiť, tak Sa toho zbavíme. sa toho zbavíš a budeš stratiť len nejaký minimum. No a tým, že som to vlastne sa do toho pustil, tak ma vtedy požiadal Koza vlastne, že či to nenatočím a že mu dám potom tie videá, lebo on vlastne nikdy video o tom aute neurobil, hej. Lebo bohužiaľ sa zatopilo a bol s ním koniec. Takže on si tam nahrával nejaké veci, že ak to auto vyťahovali z tej garáže, potom že ide auto ku mne a proste chcel ďalej pokračovať, ako dať ľuďom vedieť, čo s tým autom, ten príbeh toho auta. Takže vlastne to vzniklo tak, že ja som začal nahrávať tie videá, ale bolo to také videá, že prišiel som tam, niečo som urobil, nahral som, dal som kameru, hej, že neboli to také videá ako dneska, ale ja som mu proste dal ten surový materiál, vlastne, čo som ponahrával a on to dal tým svojim strihačom, oni z toho polepili nejaké 2-3 videá, hej, že ak to proste pokračovalo až do doby, že to auto vlastne naštartovalo, hej. To auto tiež bolo také, že už bolo hotové, proste cakum prask, ja som kupoval druhé auta z aukcií rozbité, dával som veci z nich a už proste v tom bolo, ja neviem, či ne aj $7-8 tisíc, hej, a proste to auto už bolo cakum prask, hotové, a proste nechcelo naštartovať. Proste nechcelo a už to bolo, ja už som bol tak na tom, že proste to auto, už v ňom boli nejaké peniaze a ja som povedal, že a toto je ten moment, kedy treba zastaviť a zbaviť sa toho, lebo toto nikam nevedie. A už to celé bolo zrobené, ja som dal pod kolesa normálne tie kolečka a ono bolo vzadu v dielni a my sme ho vytiahli normálne pred bránu, pred bránu, ako vnútri ešte bolo, ale že originál, že sa otvorí brána, dá sa vozík a malo ísť na Copart, že ho tam predáme. Ja som ráno prišiel do dielne, tam stálo to auto na tých kolečkách, ja som prišiel, som vložil kľúčik a to auto naštartovalo. Čo si? To auto ide dodnes. Hej? Počúvaj, už bolo všetko. Už bolo všetko proste zrobené, že už sa nič viac nedalo s tým autom zrobiť a už proste, už nikto nikto už nevedel, čo ty si za toho... Už ja som povedal, proste je koniec. Proste hovorím, toto proste vzdávam to a proste ďalej to nejde a teraz prídeš ráno s tým, že ideš odniesť na Džangy a rozumíš na Coparda, kde je auto a dáš do toho ten kľúčik a ono potom naštartovalo, hej. Ja neviem, či trebalo počkať celú noc, že nechať zapnúť tú batérku, alebo čo, že si to tak načítalo tie počítače druhé. Ja neviem, hej. Od tej doby proste auto funguje, už je tomu 4 roky. No dobre, tak vyšli kozové videá. Vyšli kozové videá, vlastne ja som si pod tými videami začal čítať komenty a začali mi ľudia písať, že chceli by vidieť, lebo samozrejme, Florida, Amerika, garáž, auta, hej, videli, lebo vtedy bol aj David u nás, hej, Koza, a natočil aj tú moju dielňu
A ľudia začali mne vypisovať, že aj samozrejme Ema mi ešte vlastne hovorila predtým, než vôbec sme mali Audinu, či nechcem natáčať videá. Som myslela, že na to zabudneš. Lenže ja som nechcel do toho ísť, lebo ja viem sám, že keď my sme mali nejaké z dovoleniek, nejaké videá alebo takéto niečo, a sa to napríklad, ak to pustil na telke, mne bolo nepríjemne sám seba počúvať a vidieť v telke. Proste ja som nemohol prekročiť túto hranicu, hej. Ale vtedy vlastne, takže Ema ma nabadala na ten YouTube už predtým, hej. A tým, že on pustil tie moje videá, tak ja som si tak ako pozrel na ten internet a vlastne tí ľudia ukázali to, že vlastne je to fajn, hej, že chcú to vidieť a... Že je tam záujem. Že je tam o to záujem a že nikto tam nedrbe na ten náhlas, alebo že toto jedno s druhým, alebo že, vieš, ono je ťažko seba počúvať. Hej. Proste také, nebolo to také strašné, hej. Furt sa nájde nejaký hejter, to je samozrejme, a čím viac ako ten following, tí subscribers, odberatelia pribúdajú, tým viac sa ich nájde, hej, ale to je taká rýchla rada, proste zablokujte to, koho sa nepáči. Vždycky vy ste pánom toho svojho YouTube a aký ho chcete mať, taký bude. Ale k tomu sa dostaneme potom, ale proste začal som dumať nad tým, že tak asi fakt, keď to ľudia chcú vidieť, tak by nebolo zle ísť, kúpiť nejaké auto z toho kopardu, ukázať a jedno s druhým. A vlastne dostal som sa presne, v ten moment to ešte tak kliklo, že ja som začal robiť tie auta z koparu, lebo ako som hovoril, my sme väčšinou tie veterány robili. A v tej dobe to ešte tak kliklo, že začalo sa dostať ku mne to vlastne, že ľudia nemajú radi auta z Ameriky, pretože sú buračky a že sú na hovno opravené a proste boja sa to kúpiť a proste zlé referencie, zlé meno majú tieto auta z Ameriky, ale ľudia zabudajú na to, že ono sa tie auta kupujú, opravujú sa v Poľsku, v Litve a neviem kde všade, hej, a všetko sa to robí za účelom biznisu, tak ako aj ja to robím za účelom biznisu a zárobku nejakého. Tak som si povedal, že vlastne je dobré im to natočiť, ako sa kúpilo, ako sa opravilo a potom sa ten človek môže rozhodnúť vlastne, že vie, do čoho ide a že či si to chce risknúť, či nechce. Nevzniklo to preto, aby ja som chcel niekoho odčierniť, pretože ja poznám aj firmy, ktoré dovážajú tieto auta a majú ich drahšie, ale samozrejme, lebo už sú na Slovensku, takže budú vždycky drahšie. Vždycky sa bude oplácať kúpiť auto odo mňa finančne, lebo ešte ja ho predávam odtiaľ, hej, ešte není tak drahé ako tam. Ale zase na druhej strane, ja nejdem robiť zo seba, že robím YouTube, pretože chcem ukázať ľuďom, že som najlepší mechanik a viem ja robiť najlepšie auta. Ja poznám ľudí, ktorí dovážajú auta a sú aj na Slovensku, sú aj v Čechách, ktorí robia vynikajúcu robotu, majú niektorí viacej znalostí ako ja, akorát proste ľudia to nevidia, hej. Ale už tieto auta majú zlé renomé, lebo ľudia nevedia tú históriu, ako to bolo opravené a podobne, takže ja nehovorím, že som best, ale ja to natočím, ľudia to vidia a oni sa už na základe toho, aj ja som chránený, že mne nikto nič nemôže povedať, a to, vieš, to je zle, to je zle. Nie, ty máš auto z kopardu, buráčku z vrakoviska, ktorú sme dali dokopy a máš ju o 30% lacnejšie, ako keby si ju normálne. To je ten risk, ktorý si každý musí zobrať na triko. Kupuješ auto po buráčke, po ťažkej buráčke, ktoré bolo odpísané poisťovňou, dajú sa kúpiť, dajú sa opraviť, ale nečakajte, že vy na tie auto budete mať záruky, že na žiadne, ani na nové auto nebudete mať záruku na 80% aut, pretože tá záruka neplatí, hej, na Slovensku. Takže si sa vlastne rozhodol, že budeš transparentný a ukazovať ľuďom a začalo sa to rozrastať. Určite. Čo ti vlastne trošku otvorilo oči v tom, že má to význam však pokračovať Mne to trošičku pomohlo, hej, že ten štart ma trošku posunulo v tom, že fakt, keď bola tá S8 robená a on to tam dal na kanál, tak ja neviem teraz hovoriť, že to nepomohlo, hej. Za prvé, ja som si vybudoval celý tento kanál sám, pretože robil som sám, zaštartoval som si to sám, s tým,
že keď on ukázal tú S8 na svojom kanále a ľudia ma chceli vedieť, ako náhle sa dozvedeli, že ja mám svoj kanál, tak fakt mal som ten začiatok trošku ľahší, pretože mne sa zdá, že mne tam do mesiaca pribudlo nejakých 2000 ľudí. 200-2300, hej. Čož dneska je smiešne, hej. 2300 ľudí mi príde len tak bum, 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 bum. Ale to už pušuje YouTube kvôli tomu, že ľudí zaujímajú videa. Ten štart, keď máte niekoho, že fakt ani nie, že vám pomôže, ale len vám dá taký ten podpich, hej, že vás ukáže, alebo niečo. Napríklad teraz, jak Vlasto si otvoril kanál, hej, a urobili sme pár svojich videí, tak hneď mu prišli tí ľudia, vieš. No. A teraz prišlo mu tam 2000 ľudí, aj ku vám prišli ľudia. Pretože ja som prišiel tu a ku vám prišli ľudia. Táto cesta sa po mesiaci skončí, hej, čože teraz, posledné video. Toto sa skončí. A tým pádom, ja som rád, že môžem vám pomôcť, aspoň takto pri štarte, ale všetko, čo je od teraz, na to ste sami, tak jak ja som bol, hej, a keď budete mať 30 000, 10 000, 20 000 subscriberov, s tým nemá nikto nič spoločné, pretože teraz možno prišli za vami sa sem pozrieť, ale pokiaľ vy to budete robiť dobre, tak ako ja som sa to snažil dobre robiť, za prvé zostanú, a za druhé budú videnia, za tretie to YouTube bude pušovať a všetko prídu noví a čo sa bude hromadiť, není nikoho iného zaslúha, len vás. Takisto mne nikto nemôže povedať, že keby nebolo jeho, tak nič by sa nestalo. Viete prečo? Ja vám to vysvetlím prečo. Lebo napríklad to není jediný YouTuber a takto sa dostaneme vlastne k tomu, že ja keď som začal točiť, začal som točiť videá, chodil som po tých kopardoch, ľudia ma začali kontaktovať, ja som to bral ako vlastne reklamu. Ja som to nebral ani ako, že idem zarábať na YouTube, lebo ja som mal predstavu, že ja dostanem za prvý mesiac, keď ja budem monetizovaný $5-10, hej. To som si dal do Google proste, hej, a bam, bam, bam. A proste úplne, že smiešné ceny mi tam chodili. Ale ja som videl v tomto, že mne ľudia začali písať, hej. Ja chcem to auto, čo si opravil a nemôžeš mi zohnať také. A mne sa hrabali klienti, hej. A aj dneska proste, ja mám strašne veľa klientov, pretože robím ten YouTube a to je taká moja zadarmo reklama. A tým pádom aj dobre pre ľudí, lebo kto si kúpi auto a bude ho chcieť v budúcnu predať, tak tie videá ja nemážem, hej. Oni zostávajú na mojom YouTube kanáli a ty keď budeš chcieť predať auto za 3 roky, tak ti niekto povie, ježiš, a to je dovoz z Ameriky. Hej? A to ja nechcem za také peniaze, lebo to bola buráčka. A ty mu povieš, áno, bola buráčka a my máme presne všetky, tu na YouTube si pozri video. Kde to bolo, kto to robil, ako to zrobil, koľko to stálo, kde to bolo kúpené, ako to bolo dovezené. Celá kompletná história, hej. Takže aj ten predávajúci má nejakú tú históriu toho vozidla do budúcna. No a takto sa to valilo, až ale ja som sa vždycky... Keď ešte môžem povedať k tomu pushu na hačiatku, že ono je to strašne super, pretože ja si pamätám, že Tomáš robil anglický kanál asi 2 roky a až po 2 rokoch mal nejakých 1000 subscriberov. A to je strašne demotivujúce to robiť tak dlho a nikam to v podstate nevedie. To je ťažké. Už od tých 1000 subscriberov sa ľudia na to vykašľú. Od tých 1000 to už potom rastie, už si je monetizovaný, je to ľahšie, takže mať tento push na začiatku sme my mali a bolo to super, lebo je tam veľká motivácia pre mňa, musí takto sadnúť a kecať a stále na tom pracovať, presne ako si hovoril, takže si pamätám Tomáša, on to strašne chcel robiť, jeho to strašne bavilo, nemohol veľa peniazy do toho dávať, vkladať, ani kamery sa nekupovali, ani nič. Ale vydržal, no. Ani vlastne neviem, ako sa mu to podarilo. Ja si pamätám, že keď dosiahol tých prvých subscriberov, tak ja som kúpila také balóny obrovské, jednotku a káčko a som to prišla s ním oslave, že teraz, keď mi to vyskočí na internete, že 4 alebo 5 rokov dozadu to bolo, že ježiš, jak sme oslavovali 1000 subscriberov, až potom, keď mal 10, tak už ani neviem. Ale... Ale o tom nám určite Tomáš porozpráva, keď príde. Áno. Veľa predzavádza. A ja by som ešte sa chcela spýtať, že... čo ti dal ten YouTube kanál? Niečo. Koho ti dal ten YouTube kanál? Koho si spoznal? Pamätáš si, keď nepočítaš Kozu, lebo Kozu si poznal už predtým. No, Kozu to sa ako poznal nového človeka. Koho si spoznal ako prvého?
Pamätáš si? Jak prvé, akože s kým som sa Sa dal dal dokopy. dokopy a začal viacej komunikovať, že sme sa aj stretli, alebo niečo také. No, mal som niekoľko takýchto youtuberov, s ktorými sme robili kolaborácie, alebo sme sa stretli a podobne, ale prvý práve nadväzuje na tú Audi S8, ktorú som kúpil, a to som aj vlastne chcel povedať, že či by ľudia prišli, tí prví cez kozu, je absolútne nepodstatné, pretože by prišli o mnoho viac ľudí, pretože pár ľudí mi napísalo, ja som začal mať problémy s motorom na Audine, a dosť ľudí mi napísalo, že kontaktuj Tomáša z Naša garáž. Co to zase je? Že, jaký Tomáš, jaká Ty Naša si ho garáž? nepoznal. Ne, a ja som teda taká, to je nejakého Tomáša z Naša garáž, ne? A teraz vieš, o týždeň zase a mordujem sa z toho Audinu a furt, a však kontaktuj našu garáž, vieš, toto, však on ti poradí. A furt a ľudia dobiedzajú, potom sa ukáž, toto je, ne? A koľko No, mal začal vtedy som pozerať, subscriberov? Pamätáš si? Či nespomenieš si? Mne Ja sa zdá, že neviem. mal okolo 40 000, A mne sa zdá, že tak tak, nejak. no. Tak Ja nejak, pár mal rokov dozadu. 40 000 subscriberov vtedy. A ja teda hovorím, a to však si pozriem dáke videá, vieš, od neho toto. A začal som ho sledovať. A každý deň. A toto. A hento. Hovorím, kokos, borec vie, nie? Toto všetko. Hovorím, kokos, by som ho normálne zavolal, že či mi nepríde zrobiť servis, nie? Lebo sa vyzná v tých Audinách, ja to neviem robiť, čak rozoberieme motor, rozumieš? Zrobí sa nejakých. To ja som vtedy fakt mal... Tam rozol. Normálne dúmem, koľko ja som mal vtedy... 18 000? 17 000 subscriberov som vtedy Mne sa mal. zdá, že ešte menej. A mne sa zdá, že menej, že okolo 10 možno. Nie, sa Neviem, zdalo či práve, nie, 10 že... až 15 maximálne. No. No, je to jedno. je Proste jedno. už som mal nad 10 000 a proste napísal som, že Tomáš, dostal som na teba odporúčanie, bla bla bla, vysvetlil som mu situáciu, že čo je vo veci. Čo som bol najprv prekvapený, že mi vôbec opísal, lebo určite mi píše, ja to poznám, že ľudia mi píšu takisto, hej. A taká mám. Ale- To nie je taká hviezda, že mi neodpísal. Tak ale mal viacej vtedy Tak už. vtedy, vieš, ja som ešte ako nebol A tento s viacerými ľuďmi si myslím, Mal si že dobrú viacej nálepku práve Florida. vychádza. A teraz, vieš, on mi píše, čau, vieš, lebo že aj to, vieš, že Florida, toto, všetko, ne, a mu hovorí, že kámo, počúvaj, ja mám taký problém, že si prišiel tu, aby sme zrobili taký servis, tam treba reťazky meniť a ten, že chalan, že počkaj chvíľu, ne, že a Tomáš hneď začal, a kto nám spraví hlavy, ne, a to, že kto nám zrobí výbrus motora, hovorím, čo mňa sa pýtaš, ty si mechanik more, ty sa staraj, nie? Došli sme k tomu, že proste fyzicky by to nebolo možné urobiť tu, ako bolo by, ale bolo by to strašne časovo náročné. A Keby on sa nemá to tie muselo kontakty všetko tam, riešiť. On nevedel, kde tam ísť tie hlavy No, spraviť. tu proste, tu ja, kde som prišiel s tou vedesinou, to ťa videli, že ideš po ulici a oni zatvárali tie garáže, vieš, proste no. Takže sme sa potom dohodli vlastne s Tomášom, že Tomáš kúpi motor v Anglicku a dal mi taký návrh, že si proste, ja mu zaplatím diely, zaplatím ten motor a on mi ako zadarmo ten motor poskladá, urobí si s tým content. No a že ja som za to povedal zase, tak ja ťa pozvem zase do Ameriky, prídeš tu a zrobíme si content spolu, že dáme, oživíme poriadne túto... Vezmeš svoju priateľku. S8, prídeš s pani priateľkou ešte v tej dobe. No a tak to nejak vyšlo, že ona točila asi 3 videá, tuším, so skladaním toho motoru, ako ho kúpil, ako poskladal všetko. Potom bolo také trošku ticho, lebo kým prišiel tu motor, však ten motor tu dokonca prišiel počas hurikánu. No. Pamätáš sa? Áno. Počas hurikánu tu prišiel motor a vlastne keď tu motor prišiel, tak vy ste tu na sem došli hneď po hurikáne. letenky, že kedy, že hurikán je No. teraz a to. No. To si pamätám. No a prišli ste tu a vlastne my sme už taký, tie, jak by som to povedal, pušťali do eteru, hej, že pre koho sa skladá motor a do jakého auta, lebo to auto už každý poznal, teda dosť ľudí ho poznalo to auto.
Takže každý bol zvedavý na na to spojenie tej naša garáža Florida Filipa. Malo to, za mňa to malo obrovský úspech, hej. A preto som chcel aj povedať, že tak či tak toto by sa stalo. A napríklad ja viem, že takáto kolaborácia mne vtedy dosť pomohla, lebo ja viem, že počas toho, jak ja som dával vonku videa, S Tomášom, tak od Tomáša mi prišlo okolo 6-7 tisíc ľudí vtedy. Ako to bol úplne, že vtedy už úplne išiel hore tak to bolo, že ak som mal 17 tisíc, jak tu oni prišli, ak vy ste odišli, ja som mal hneď potom takých 24, alebo tak to bolo, mne sa zdá. Môže byť. Ale už tu nepamätám, ale viem, že nejakých 6 tisíc ľudí prišlo vtedy a zase, hej, a pokračoval som tomu, pokračoval a to sa nabalovalo, hej. Takže vy ste u nás boli 3 týždne, super bolo, sme sa zabavili, od tej doby 2 roky prešli a vás je problém tu dostať, hej. No ale to je zase tak ťažko, no, život developera si nevybere. Ťažko prísť do Ameriky. No veď to. No len treba povedať Tomášovi, že Zos má stále tiež, ale vieš čo, nás si aj prestala tiesť. To je zázračné auto, počúvaj. Není tam ten flag už teraz, no. Si to zase rozmyslela, jak s tým štartom, vieš, vedela, že pôjde na Kopárda a potom naštartovala. Lebo ona trošku ešte tekla teraz, jak som ju opravoval, ale teraz už zase netečie, to možno bol taký... No proste s tým autom je strašne veľká história. Musí prísť Tomáš, pretože furt tam je čo robiť, takže... Proste prišlo auto z Kalifornie. Prišiel motor z Anglicka, prišli svetla zo Slovenska. No ježišmarja, to je ešte vlastne chalani, majstri svetla vlastne zo Slovenska robili do toho auta svetla teraz. No masaker, každý sa nejako pričinil. To je internacionálne auto, ktoré asi nikdy v živote nebudeme môcť ani predať, ani nechceš predať asi. No to sa finančne sa to neoplatí, v tom aute je momentálne 40 000, takže absolútne. Poďme zase k ďalším kontaktom, ktoré si nadobudol a sme ľudí vďaka YouTube spoznali. No potom hneď po vás, čo boli ďalší ľudia, čo prišli, tak to bol ten Boris, tuším, s manželkou, čo prišli na naháči, nie? Na motorke. Áno. Oni boli druhí, to zase Ale nie. Áno. Ešte Kubert bol Kubert bol po nich. Hej? Nie. Choďte si zlodiť kalendáre. To je jedno. Pred nimi. Nie, prišiel Kubert. Kubert prišiel. Prišiel David Kubert, ktorý ho poznáte, čo chodí kontrolovať auta do Nemecka. A on je z Čech? A on je Čech z Berouna. Hej, v Beroune. Áno. Beroun je to. On tu prišiel vlastne, on mi vždycky písal, že on chce prísť, toto bolo úplne, že pecka, hej, ako ja som s ním nebol v kontakte, my sme sa nepoznali. A mne teraz píšu ľudia, hej, teraz píšu aj na telefóne, že video je, že Kubert dal video a že ťa spomína, že ide za tebou a to, že sa... Bez zavolania, bez pozvania. Kto? A kto? My sme si nepísali nič. Jaký Kubert? A ja som si potom poslali to video, vieš, David tam vo videu, no a tam niekto robí, že v Amerike, vieš, že Filip Florida, že Florida, Filip Florida, vieš, toto a hento. No ja tam sa za ním pôjdu podívať a také a ja hovorím, to je kokos, ale dačo, a však on mi ešte nevolal. No dobre, nechal som to tak a potom Komunikácia youtuberov cez videa. Potom sa mi nejak ozval David a tak sme sa začali baviť a chcel poradiť tam aj s nejakým autom, lebo kupovali nejakú buračku z Kopardu, ktorá bola opravená už v Nemecku. Tak som im robil ten Carfax a zisťoval, že jak auto bolo oburané a nejakú tú históriu, čo viem vyzistiť ja tu. No a slovo dalo slovo, začali sme sa baviť a o auta, a tá sa autičkári, nesamozrejme. A sledoval tak tie moje videá okrajovo, lebo tiež nemá moc času, takže viac menej aj potom tie storky na tých Instagramoch, mu sa tam zapáčila Corvetta, on musím prísť. Ja chcem tú Corvettu. A on ešte vlastne predtým, aby som to správne urobil, lebo my sme sa bavili a on pol roka predtým bol na Miami. A oni sa aj vozili, oni išli aj cez Punta Gordu. A ja hovorím, že keď si už vedel o mne, tak prečo si? A nezavolal vtedy.
A to ja som až nevedel, že ja som potom zistil, no a proste sme sa tak minuli, ne, vtedy, keď tu bolo raz. Ja viem, tak keď na budúce prídeš, tak si normálne zastav a môžete prísť ku nám. Tak on potom zbadal, že mám tu nejaké korvety a hneď, že ja musím ísť kúpiť a ja chcem korvetu a to, hento. A v kúse ja chcem korvetu. Jednu som mal, C3, to už mi volal, ja príjem za 3 týždne, odlož. Hovorím, dobre, už len príď. Nakoniec prišiel s manželkou, prišli s deťmi a vieš, no to je také, že keď sa prvýkrát s niekým, vieš, aj spoznáš a toto, hej, však... Tak jak Veronika s nami. Tak je to také, že že kto vie, kto príde a jak príde a čo bude. A samozrejme, že prišiel tu na hneď hukot, krikot na driveway, vieš, proste pri jazdovej ceste, srandy, kopec, rozumíš, vtipky. A strašne super ľudia, mali sme strašne veľa, sme zažili kopec srandy s nimi, slušní ľudia, inteligentní ľudia, takisto majú sa, ja som bol prekvapený z deciek, lebo dneska tie mladé deti, to človek by chcel takedy aj, hej, trošku s vankúšikom pridržať, ne? Ale ja to poznám doma, ne? Ale nie, super decka má vychované, proste bomba, ne? A to je taká vizitka, tie deti. To je vizitka rodičov, lebo fakt, tie decka prišli, môžem, ďakujem, vieš, také to už dneska, ono to je od tých detí vzácne, dneska, že tí decko povedali ďakujeme. To je nie veľmi vychované, preto aj teraz napríklad dostala jeho dcera Mustanga na narodeniny a teraz pár dní dozadu ho dostala, hej, ja už som o tom vedel dať z mesiac, že to kúpil, mi posielal fotky a vlastne ja som išiel, to neviem to riešiť, ale išiel som po tie komenty a ja som začal to čítať, proste ak tam dal to video a proste ľudia okamžite zasraná, GTčko, 5 litrový motor a na čo a nezaslúži si, nič si tie deti nevážia jedno s druhým. Som tam okamžite dal koment, že to dieťa, tú babu poznám osobne a vidím, jaká to je celá Kubertová rodina a si myslím, že nikto si viac nezaslúži také auto ako ona. Si myslím, že práve ona si ho bude vážiť, lebo vidím, jaká je aj k svojim rodičom a takisto aj moje deti sú čo teraz, že moje decko, keď si zaslúži raz a bude mať ona vodičák v 16 a mi povie, že chce AMG-čkový Mercedes, tak pôjdem aj kúpim AMG-čkový Mercedes. Chodí do školy, chová sa, učí sa. Prečo nie? Prečo nie? Ale ja si myslím, že ona v 16 nebude vedieť, čo je AMG-čkový Mercedes. Hovorím príklad. Poviem príklad, možno aj kúpim Challenger, alebo čo bude chcieť. Ja neviem, čo bude, a keď si to proste to decko zaslúži, prečo by som nekúpil, hej? Detskú auto, takisto Kuber, však môže si dovoliť také auto, prečo by to nekúpil? Hlavne je to na ňom a nie na druhých. No, takže bol som trošku prekvapený z toho, že ľudia to takto, ale super rodina, veľa sme si užili a určite, hej, to ako sme si rozprávali niekoľkokrát, tak jak vy prídete určite ku nám, aj Kubertovi sme povedali, že kedykoľvek sú nás vítaní, nemusia si tu platiť hotely, jedno s druhým sa poznáme, môžu však tie hotely sú úplne že na hlavu drahé tu na všetko v tej Amerike. Nie, že by váš dom nebol jak taký hotel. Taká vila. Prevažne. Vila dovolenková. Takže potom vlastne potkání dom vlastne. No nie. No i potom sme vlastne nám priniesol do cesty ešte Borisa, čož vlastne som tiež rád, že sme spoznali týchto ľudí, lebo Boris prišiel s manželkou. Ja sa ospravedlňujem, ja si nespomínam na meno teraz. Mne to vypadlo. Ja tiež nie. Tak lebo s Borisom si aj píšem, vieš, teraz Boris tam rieši jedno auto, tak... Ale sú to vlastne manželský pár, ktorí jazdia po celom svete na motorke. No, nespomeniem si teraz, úplne mi to vypadlo. Oni tiež robia YouTube, alebo ako? A tiež si robia YouTube, trošku pomenej, ale robia si videá, všetko zaznamenávali a prišli ku nám zrobiť nejaký servis a sa spýtali, že či... No lebo jemu zase ľudia písali, že hej, zavolaj Filipovi na Floride, že má garáž, lebo on si chcel po ceste nejaký servis urobiť na motorke. On mi hovorí, že
že on si to zrobí sám, on je... Len strekuch. Len chcel garáž proste a na rade, hej? Áno. Takže ja som tam vlastne ho len tak psychicky podporoval, kým si opravoval motorku, lebo ja o motorkách toho moc neviem, hej, takže ja som bol taký ten podaj kľúčik teraz, hej, že dones mi to, prines mi hento. Takisto super ľudia, vďační, pokecali sme si. Kopec zážitkov. On je strašne šikovný. Jaké je to úžasné, že ten internet tak prepája, že ja mu povedia o tebe o Kubertovi o tebe o nás, nám o tebe, že tí ľudia na tom internete sa tu tak nájdu a idú do tej comment sekcie a napíšu a potom sa také veci dejú, že vlastne však je na Floride Filip, tak si to choď tam dať opraviť, lebo proste... A on je ešte práve, že super chalan, som rád, že som mu spoznal, lebo ja som sa potom dozvedel, že vlastne 3/4 Slovenska a Česka vlastne chodí k nemu nosiť motory americké a on ich... Opravuje. A on ich opravuje, rebuilduje, proste prestáva ten americký motor a to, čo počúvam, Boris bol u teba, čo mi nám stával motor, hentým. No, super proste, masaker, hej. A teraz sme akurát pred týždňom riešili jeden motor, lebo tam ten Charger, čo prišiel, tak trebalo doriešiť, tak je u neho teraz. Ten čierny, vieš, ktorý? No tak je u Borisa. No. Výborne. Takže tak to je proste poprepletané. No, a je super, že sa udržujú tie kontakty, lebo človek nikdy nevie, kedy kto koho, či bude potrebovať, alebo kto koho odrbe. Pozdraviť, alebo pomôcť si navzájom, určite, nie? Však prečo určite. nie? No ale v neposlednom rade, mimo toho, že prišlo kopec fanúšikov, koľko razy len tak do garáže. Ale ešte nepreskakuj tých fanúšikov, lebo potom prišla ešte jedna vzácna návšteva. No veď to som chcela nadbehnúť ti, že môžeš povedať, že kto mimo takých ľudí, ktorí nemajú svoje kanály a prišli nás pozdraviť, častokrát stále s nejakými darčekmi zo Slovenska, či nejaké pivo, alebo sladkosti, chrumky a tak ďalej. Veľa ľudí. Ja som prekvapený z toho, že my tým, že sme na Floride a máme content pre Československo, hej, a proste tu sa objavujú ľudia, hej. Áno, proste, ale z ničoho nič. A to je to, že ešte ja fotím a natáčam tie auta v Punta Gorde. Každý vie, že Punta Gorda, hej. A my máme hneď vedľa dielne ten vodojem, vieš, tú väžu na vodu, vieš. Ale tá je len jedna v Punta Gorde, rozumieš. Takže my sme odhalení okamžite, hej. No, a že Jožko, hockedy prišiel, vieš, ale toto nemám zase ja moc rád z toho titulu, že nie, že nemám rád, ale je to také, že tak mi aspoň napíš, že prídeš, pretože keďže my nemáme servis otvorený akože pre verejnosť, ja niekedy mám iné povinnosti, ja tam nie som, hej. A tiež tam napríklad prišiel niekto, kto, ja neviem, sa tam potuloval o 8 ráno, rozumieš? A Jožko tam prišiel a tam človek chodí, ne? A sa pýta, že čo? A ten, že to som prišiel pozrieť, tu je Filip z toho z YouTube. A to on tu dneska nepríde. Dneska není na scéne. Dneska sa netočí. Ne? Alebo niekde inde, ideme na cestu, alebo tuším, že som išiel po auto, alebo niečo. Hovorím to ako, som povedal, že treba si to naplánovať, lebo nevždy sme tam, nevždy sme na tej dielni. Proste chodíme aj po Amerike, cestujeme, alebo chodíme po auta, alebo teraz tie sklady, takže ja nie som vždycky tam. Snažíme sa, záleží od roboty, koľko je. Logisticky to nejako vyriešiť. Takže je lepšie niekedy, ja nemám problém, že niekto príde pozrieť, chce to tam vidieť a chce sa zoznámiť, pokecať, lebo strašne veľa Európanov chodí na Floridu na dovolenku. Ale treba dať vedieť aspoň pár dní dopredu, dohodnúť sa, není problém. No a vlastne ešte z takých tých veľkých youtuberov, z veľkých kanálov, dosť veľkých kanálov, sa u nás objavili ešte jedni. No taký tip dostali, lebo po Amerike sa vybrali dvaja šaleňáci, Eugen s Petrom a ktorí si dali poslať do Ameriky Feliciu. Škodu Feldu, no, a jazdili vlastne... Cez celú Ameriku až do Aliašky. Až do Aliašky, išli do toho Death Valley, nie? Oni išli na to najteplejšie miesto. No a tiež im proste povedali ľudia, na YouTube im písali, nie na YouTube, na Instagram im písali, lebo dávali na Instagram oni posty, že kde sú a že oni mi napísali, že ty
veľa ľudí nám písalo o tebe, hej, a že nemohli by sme sa zastaviť a toto, však jasné, toto. A mne tiež ľudia písali, Eugen s Peťom sú na Floride. Húhy, Peter. Nedošiel sa ten content k našim očiam ešte v tej dobe. No a teraz, no tak sme sa s nimi stretli, hej, a vedeli sme, že o čo im ide, že kam majú namierené, alebo čo. A nakoniec to tak skončilo, že vlastne zostali u nás ešte aj na noc, hej. Proste sme také pivka popili, posedeli sme a strašne super chalani, šalené napady majú a zase ten YouTube vlastne nám spojil také tie cesty a vlastne s Petrom ani tak nie, ale s Eugenom som v kontakte, že si píšeme a takto, takže teraz má ďalšie plány a Eugen, jak tú celú cestu ale zase poňal... Peter, keď dáva, lebo Peter dáva tie videá, takže my stále pozeráme tie ich videá z tej cesty, z tej Ameriky. Takže ich sledujeme a s Eugenom si napíšeme. On to zase poňal na tie prednášky, ktoré vlastne rozpráva po tých kinosálach alebo divadlách alebo mestských Už sme mu povedali, že by mal to zrobiť aj vo forme videa, pretože... Áno, písal si mu? Hovoril, že je to docela dobrý nápad, že potom by to možno, že zrobili nejaké aj video ohľadom toho. Takže to boli asi takí tí najznámejší československí youtuberi, ktorí u nás boli a čo si myslím, že s každým sme zostali v kontakte. No tak najviac akože kamaráti, že sme ostali, tak to je Veronika a Tomáš, hej. To sme neustále v dennom kontakte doslova. Dokonca s Tomášom vlastne sme sa rozhodli aj vlastne spojiť tie dva naše kanály a robíme tú súťaž o tú Audi E4 B5, tú žltú. A uvidíme, čo priniesie ďalej. Určite príde aj Tomáš s Veronikou do Ameriky, takže budeme robiť určite content, tak jak ja s Tomášom, tak Ema s Veronikou. A s vami tiež. Aby sme sa doma nenudili, tak sme si spravili kanál. No. No a ja som vlastne tým všetkým, jak sme si prešli, tak ten YouTube... Ale ešte si ho opomenul takoho. Čo? Koho? No mňa. Keď si ma zamestnal. To ty si tam Kvázi zamestnal. Som tam priplietla. Priplietla som sa, na to som dostala titul. Takže, tak robili sme, ale ja som chcel tiež niekde posunúť ten YouTube kanál a vlastne s tým, že ma sedela doma, dlubala sa v nose, nič nerobila. Tak ako bolo veľakrát Čo mi teraz naložil? Ja som jej povedal, že sa ber aspoň kameru a poď mi pomôcť, nie? Nie. Ema totiž to bola doma celý čas kvôli tomu, lebo čo to sme hovorili minule, že si musela sa starať o veľa vecí, ktoré mne dovolili robiť to, čo som robil. Ale teraz, ak nám deti vyrástia jedno s druhým, také to bolo, že už by aj celkom aj deti už môžu byť sami doma, ostať pár hodín, že už nie je to také, že treba nad nimi sedieť non-stop. A už som chcel posunúť aj ten YouTube trošku dopredu, tak sme si hovorili, že bolo by to lepšie, keď ma takto kameroval a boli by sme tam aj spolu a to, a že lepšie, hej, lebo aj debaty, jeden s druhým sa rozprávame o niečo, ale fakt chodiť so sebou s kamerou a rozprávať sám so sebou je také dosť na prd, ne? Takže som povedal, že poďme skúsiť, poď so mnou do dielne, aj však aj mi pomôžeš, lebo vlastne ja som mal s parťákom tú dielňu, ale tým pádom, že som si robil YouTube, robil som si už ďalšie auta sám pre svoj content, čo nemalo nič spoločné s biznisom, ktoré sme mali auta na predaj. Pretože ja som mal inú víziu o autách, iné auta som chcel kupovať, skúšať a robiť to po svojom, takže to som ten biznis trošku s tým YouTubeom trošku oddelil v tej dobe a vlastne tým, že som potreboval sem tam pomôcť s niečím a hlavne zaberalo mi to veľa času, že kamerovať, nastavovať si kameru, tak som poprosil Emu, či tam nepoje so mnou raz, druhýkrát, tretíkrát. Stala sa súčasťou YouTube kanálu s tým, že sme si potom povedali, že by sme mohli aj natočiť niečo iné a ako náhle ja som dal niečo iné na môj YouTube kanál. To je to, že vy keď si vybudujete kanál napríklad o autách, tak máte tam autičkárov, hej.
A proste sú, tí autičkári sú proste auta, hej. Musíte držať ten content proste o tých autách. Ako náhle som dal niečo iné, nemalo to videnia, nemalo to proste niečo, nemalo to naraz 20 000 videní, nemalo to 6 000 videní. Ľudia písali v komentoch, že proste to ich moc nebaví. Ľudí nezaujíma, ak sa blúbeš v nose. A že ono ten content miešať není dobre. Tak vlastne tým sme si povedali, však fajn, ale boli ľudia, ktorí mali radosť z toho, hej? A chceli to vidieť. A tých ľudí bolo dosť. Ale proste videl som, že sa to mieša v tom kanáli. Tak sme sa rozhodli, že vlastne vytvoríme kanál Florida Philip Family a môj Florida Philip kanál bude fakticky len o autách a takto zostane a nebude sa tam dávať nič iné. S tým, že sme začali robiť zemovú Florida Philip Family, kde začali sme natáčať, jak sme boli vo Vegas, jak sme boli v San Francisku, jak sme boli v Disneylande, jak sme boli na Havaji, hej, teraz na dovolenke. New Yorku, a malo to, hej, Vianoce, ak prebiehajú v Amerike a podobne. Nákupy. Ale to by som vlastne tak zhrnul, že má to sledovanosť a malo to dosť videní, všetko toto, že už som videl, že proste sa zberá iná tá komunita ľudí. Už to zaujíma aj skôr manželky tých autičkárov ako len tie auta, hej, že nie sú zvedavé ženy na to, že ak sa menia brzdné doštičky a chcú vidieť trošku ináč, takže ľudia chcú vidieť tú Ameriku. S tým, že teraz sme dostali takýto nápad trošičku osviežiť tento kanál tým, že začali sme kupovať sklady na aukciách, keď ste takedy videli tú show, niekedy chodila na Discovery, či na History Channel, či kde to chodila. Tak vlastne veľa ľudí to zaujíma v tom, že čo je v tých skladoch, za koľko sa kúpilo, či sa to dá predať, vieš. A urobili sme 2 takéto videá a proste tie čísla išli úplne, že 3 razy väčšia sledovanosť na kúpu skladu, ako to, že sa prechádzaš v Havaji po pláži, rozumieš? Alebo po horách. Takže ten Family kanál sa bude upriamovať väčšinou na to, že budeme riešiť videá o Amerike, čo sa týka aj našich životov určite. Bude to pokračovať, lebo budú sa diať zaujímavé veci. Ale budeme ďalej pokračovať určite v nakupovaní toho ďalšieho biznisu, ten nakupovanie tých skladov, teraz sme ešte aj vozík kúpili. Jaký teaser si teraz dal? No, že budeme používať náš nový vozík, čo sme si kúpili a budeme chodiť a hľadať sklady a uvidíme, že čo sa nám podarí nájsť a myslím si, že ten kanál má tiež našlapnuté docela dobre. A tiež to bol vlastne taký kanál, ktorý mal ten taký push, ten taký odpich na začiatku dosť ľahký skrz toho, že tam prišlo veľa ľudí z tvojho kanálu. No, prišlo, lebo vlastne tí ľudia, ktorých to zajímalo na tom mojom kanáli, tak okamžite vtedy tí ľudia prišli na ten druhý kanál. Tam monetizácia prebehla behom 2 videí. Behom 2 videí ten nový kanál bol monetizovaný, začal zarábať peniaze a podobne. A samozrejme, venujeme sa naplno tým obom kanálom teraz, lebo jednak, že čo začínalo ako reklama, ono to nikdy nezačalo ako hobby, hej? Lebo toto si ľudia milia, že začal si to ako hobby a teraz keď zarábaš, nie. To nikdy nezačalo ako hobby, to začalo od začiatku ako biznis, ukázať tie auta, urobiť si reklamu a podobne. Od začiatku tam išlo o to, že má to nejaký význam a bude sa riešiť cez to biznis a aj nejaké zárobky, veď predsa musia si všetci uvedomiť, že to je strašne veľa roboty, času, peňazí, takisto aj do toho kontentu treba dávať. Není to ľahké a preto rozumiem tých, čo im je ťažko na začiatku bez tých zárobkov, bez tých subscribers, všetko je strašne ťažké, treba len vydržať hlavne. A ono sa to rozbehne. Ono to príde a proste sú také hluché, mŕtvé mesiace, ktoré vás dokážu psychicky dať dolu. Asi už poviete, asi to viac nebude a o pol roka zistíte, že máte 3-krát viacej subscriberov. Takže je to tak? len byť
videa. Vytrvali. A vidieť, robiť to, čo sa ľuďom páči. Ja tiež teraz, keď sme robili na Family kanáli proste dovolenky a ja som videl, že to ľudí tak nezajímalo, jak teraz tie sklady. No tak teraz, keď mám to, že ak sa tam prechádzam s pivom v ruke po pláži, má 10 000 videní a sklad má 40 000 videní a je to prdel zabava, hej, tak proste nepoviem si, vieš čo, sereme na sklad, ideme sa prechádzať po pláži, no nie, no budeš robiť ďalej sklady, ne, predsa. A my sme už mali také komenty, že neprepadnite tým skladom, že to je nebezpečné jedno s druhým, to je ťažký závislosť a ťažký biznis. Ale mne to je prd. Hej, však ja to nejdem robiť pre biznis. Môj biznis sú auta, my sklady robíme. Či na tom sklade zarobím, alebo prerobím. Je mi to fakticky jedno. Tak nie je mi jedno, keď som prerobil $2000, hej. Ale to, že či ja strátim pár svojek, alebo čo, ja tvorím content pre kanál a proste, áno, na začiatku ste stratoví, pretože nemá to také videnia, musíte do toho pchať peniaze. Niekým sa vrátia teraz za vozy, ktorý sme vyrigali 7 litrov, vieš, toto neuvidíš tak skoro tie peniaze, ale proste musíš niečo do toho investovať. Na začiatku tiež, keď som investoval tu teraz 2500 ďalší notebook, počítač na strihanie 3000, je to bolestivé na začiatku toto všetko absolvovať, ale treba ísť postupne, netreba chcieť mať všetko naraz, ale ísť postupne a dokupovať si veci a ísť, hej. Mne napríklad máme túto výhodu, že ten druhý kanál, samozrejme, že môžeme trošku zainvestovať viac, lebo ten prvý kanál to už ťahá, hej. Takže my si to už bereme ako jeden ale zábor. vlastne tu naplatí také pravidlo, že nie som taký bohatý, aby som si kupoval lacné veci. Že v konečnom dôsledku my sme nepotrebovali kúpiť ten vozík, lebo stále môžeme ísť a vynajať si ten vozík, ale keď si to potom neskôr človek prepočíta, tak si povieš, že asi sme mali kúpiť ten vozík. Že proste stále to dáva... Áno, využijeme to na iné veci, ale nie len ten vozík, ale aj čo sa týka počítača alebo telefónu, aj všetkého, tak zo začiatku sa veľa ľudí nepozerá na to, keď tvorí nejaké videá a zakladá si svoj YouTube, že potrebuje mať nejaký profesionálny 4K, 8K, 10K, neviem, aké už sú obrazy. 4K na začiatku. A postupne sa do toho vnáraš a keď sleduješ tú sledovanosť a keď čítaš komenty, pretože nie každý youtuber číta komenty, tak vieš vnímať tých ľudí bližšie a vtedy sa o to zaujímaš viacej a sa ti to v hlave vytvára, že čo máš zmeniť, zlepšiť. My máme fakt v tom YouTube docela dosť veľký poriadok vďaka tomu, že ja čítam správy na Instagrame, čítam správy na YouTube, odpovedám ľuďom, hej. Samozrejme, nedá sa každému, ale tak snažíme sa, 90%. Ja ešte, keď aj čítam tie komenty, tak si dávam lajky, aby som vedel, že čo som prečítal už, hej. A vlastne snažíme sa, aj keď neodpovieš, ale zoberieš si tú radu a povieš ju vo videu na ďalšom, takže máme takúto interakciu s tými ľuďmi. A tým pádom viem aj kontrolovať chovanie týchto ľudí, lebo keď máte YouTube kanál, tak si musíte tam urobiť poriadok, lebo samozrejme pri 40 000 subscriberoch, to sú len subscribery, hej. Normálne sa vám tam pretočí tak 100 000 ľudí mesačne, hej, individuálne, lebo nie každý má subscribe. A nájdete tam trollov, nájdete tam ľudí, ktorí vám chcú zle a podobne, takže bohužiaľ to sa nedá proste, aby vás každý mal rád. Proste je to také, že nájdú sa ľudia, ktorí vám tam budú nadávať do tlsťochov, do neviem čoho všetkého, do idiotov. A proste, že skáčeš do reči a také somariny. Hej, ja mám veľa komentov, ktoré mi chcú ľudia poradiť, alebo povedia, hej, že mne sa to nepáči, hento, tamto, ja by som to zrobil tak, že je to taký iný pohľad, možno, že není to kladné, je to skôr záporný ten koment, hej, že ako, ale dá sa to napísať slušne, čož tie komenty ja potom nechám, hej, však ja takisto berem kritiku od druhých a nechám to tam, hej, ale ako náhle vidím, že nadávky a útočenie na niekoho a podobne. Urážky. Von.
odchod, hej. A ty si sa chcela niečo spýtať, Veronika? Ja som taký koment chcela podotknúť, že keď chcete nízkonákladový kanál, tak spravte si podcast, lebo tam vám netreba nič, iba váš čas a zobrať telefón manželovi, ktorý už YouTube robí. Takže to je tento pravda. kanál nemal veľmi veľkú investíciu finančnú. Lebo potom sú ešte kanály, čo sú populárne, že zoberú niečie video a komentujú ho. Tie Áno, to kanály sú mám, to je, úplne že... najziskovejšie, takže nulové Tie náklady. mám- Reakčné No, kanály. to mám úplne najradšej proste nevymýšľať si... Ja viem, že musia byť, ja dokonca aj sledujem nejaké reakčné To je taký kanály. novodobý bulvár. Také, no, že... Inak, keď nebudeme Ale mať mne o to čom- príde Keď nebudeme mať také ohovaranie mi to príde, vieš, trošičku, že idem riešiť niečo, ako sú dobré, hej. Napríklad, ja nechcem povedať, že všetko, že je zlé, ale niektoré reakčné kanály by mali byť napríklad zrušené, hej. Proste, napríklad, ja to takto poviem, je jeden reakčný kanál, ktorý vznikol docela dosť nedávno a už má 20 000 subscriberov, ten človek sa volá Buco. On robil reakcie aj na tú kauzu, ktorú som mal ja, aj podobne. Tam som ho vlastne tak začal vnímať. Aj si s ním Urobil píšem teraz. jeden aj na našu garáž, lebo ja som pozerala jeden, ale neviem, či to bolo. Neviem teraz. Nie, on Nerobil? nerobil. Nie, on nerobil. To je taký v tej maske? Ale Nie, to je Sibíržan, to je Čech, hej. To je... Tak neviem. Ten zase tak skorej... Nepoznám, ja som videl od neho 2 videá, jedno s druhým. Ale napríklad Buco, čo má kanál, tak on napríklad sa snaží poukazovať na tie individuá, ktoré dneska by napríklad na tom TikToku byť nemali, hej? Že snaží sa tak trošku otvoriť ľuďom oči ohľadom tých influencerov kvázi, alebo tých youtuberov, z ktorých si práve ľudia nemajú brať príklad, hej. Potom sú, čož ja som za, že takýmito ľuďmi by mal byť trošku kontrolovaný ten YouTube, hej, alebo ten TikTok. Ale potom sú proste reakčné kanály, ktoré berú video, čo im vyskočí, hej, proste dneska, čo máme v liste, hej, a whatever, čo mu vyskočí, to proste ide komentovať. Absolútne bez informácií, bez dôkazov, bez ničoho. To svoj názor vraví iba. Ja viem, len že keď chcem nebudeme rozprávať mať o čom názor mať, na tak aj my niečo, tak si... spravíme také. Hej, vieš, tak si ale najprv musíš o tom zistiť, aby si mohla povedať, lebo tí ľudia vyzerajú jak tupci niekedy, vieš. No, Takže- ale tak to už je na ich triko, vieš. Už sa tak rozhodli to robiť, tak si robia. No a keď majú svoju sledovanosť, tak budíš. Ja mám rád napríklad také videá, také sú na YouTube a napríklad strašne dosledujem toho Dukloka, lebo on tam robí recenzie, nie na telefóny, na počítače a Takisto podcastové. podcastové veci, že on má takisto veľmi dobré podcasty, takže... On to nevolá podcast, jak to on volá? On má Recast. Recast. No. Takže toto je dobré. A také máme svojich youtuberov, čo pozeráme a sú niektorí dobrí, niektorí zlí. Takže takisto aj ja chápem, keď mám negatívne nejaké komenty, ale takisto treba si udržať v tom proste poradeček, lebo... Baví ťa to? No tak keby ma to nebavilo, asi by som to nerobil ani za tie peniaze, ktoré to dával, lebo... Že vidíš tam svoj posun? Koľko určite. máš vlastne? 2 roky ten kanál? 3. rok beží? 3. rok začal. No, 3. rok začal. 2 roky, 3 mesiace. Vidíš tam ten jasné. postup sám na sebe, keby si Určite. sa mal sám seba skritizovať? Určite je tam veľký postup a určite ešte... Už sa môžeš počúvať? by sa dalo by sa to ešte zlepšiť, aj by sme to mohli zlepšiť, ale teraz sme zase v štádiu, kedy zase vymýšľame nové veci a zlepšujeme? možno viac telefónov sa bude dať, možno viac kamer, toto jedno s druhým ináč. Uvidíme, čo priniesie čas, proste to musí ísť s dobou proste, no. Takže vlastne, tak zhrnutie, ten YouTube ti teda dal kontakty, kolaborácie, vzťahy, interakciu s fanúšikmi, money, love a keby si mal... Spoznal som veľa ľudí určite, je to aj dobré, je že všetko to spoznáte pozitívne. ľudí. A keby si mal nejakou jednou vetou zhrnúť, čo ti vzal ten internet a byť na internete a či si to niekedy oľutoval, že si sa na tú cestu dal, že si taký známy a že možno keby prídeš na Slovensko, tak tiež na teba vytrubuje veľa ľudí a kýva ti a tak ďalej. Vieš čo, YouTube ti určite zoberie trošku zo súkromia, trošku viac.
ale tým, že my sme v Amerike a robíme content pre inú krajinu, tak Nie je to až také zlé. Nám to nejak do súkromia moc nezasiahlo a nepokrikuje na mňa takto po ulici, lebo tu nám nikto nepozná, kto je Florida Florida Filip. Na videu Filip. ukážeš len to, čo chceš. A na videu ukážeme to, čo chceme. Väčšinou my nemáme čo skrývať, takže vieš, môžeš sa triasť doma v kúte, že riešiš niečo na internete a že niekto ti niečo na teba niečo vie, hej, a to už je potom na tebe, ak s tým dokážeš žiť. No, keby som mal nejaké veľké prúsery, že čo by mi mohli v živote urobiť problém, tak asi by som YouTube nerobil, hej, že by ma to mohlo nejako si zlikvidovať. Ale toto súkromie ja neriešim, lebo fakt robíme content pre inú krajinu, kde žijeme, takže to súkromie u mňa až také závažné není. Ale vezme vám to čas. Ľudia, tu vlastne nejde fakt ani o tie peniaze, že si investujete do nejakej výbavy, pretože tá sa mesiacmi alebo aj rokom vráti vám tie peniaze naspäť. Ale prídete o čas a prídete o strašne veľa času, preto vás to musí baviť, hej? To nejdem hovoriť, že vyplakávam, musí vás to baviť. A ja to robím preto a mi to nevadí, že to bere čas, lebo ma to baví a chceme to robiť. A nerobíme to ako hobby, robíme to dokonca ako biznis, tak jak robím aj auta ako biznis. Všetko, čo robím ako biznis, ma musí baviť, aby som to mohol robiť ďalej. A chcel to robiť ďalej. Hej? Lebo chodiť do práce, ktorá ťa nebaví, je na prd. Hej? Lebo si nešťastný, ten biznis sa nedarí, ani ten YouTube by tak dobre nefungoval. A hlavne najviac vám bere z toho času to, že keď sa rozhodnete byť aktuálny, a konzistentný tým, že ja mám video streda a nedeľa. A takto to už je 2 roky. Proste je to 2 roky non-stop, proste streda a nedeľa a nevynechali sme. Ja možno sa stalo 1-2 krát za 2 roky. Keď si bol na tej operácii, tak tam sa vynechala možno jedno video. A potom si išiel a natočil niečo aktuálne, aj keď mimo aut. No. Ale no, hovor ďalej. Takže proste vezme to veľa toho času, ale fakt najviac mi to zabralo to, že chodím do roboty a chcem držať tú stredu a nedelu. A s tým, že chodíme ešte do roboty, máme svoju rodinu, máme svoj čas. Ja hockedy idem spať o 2:00, 3:00 ráno, len aby proste to video bolo v tú stredu alebo v tú nedelu ráno vonku, lebo ľudia na ňo čakajú, hej. A ja si každého vážim, kto sleduje tento kanál a chcem to dodržať. Samozrejme, že sa stane, že mi snete nejaké video, pretože život vám pod nohy hodí hociaké polienko a máme to ešte tak aktuálne, že napríklad, ja neviem, dneska sme strihali video, čož je streda, ktoré pôjde vonku v nedelu, hej. Alebo napríklad ja včera bol utorok a v utorok, čo sa natáčalo, tak ja som prišiel domov o 4:00, hej, dal to do počítača a dneska ráno v stredu to ľudia pozerali. Takže to, čo videli, tak reálne bolo 12 hodín stará situácia. Hej. Čož je toto brutálne, že niektorí robia videá, kde ľudia, ja neviem, v decembri pozerajú, jak on behá v krátkych nohavicách, kde... rozumieš, v auguste. 4-5 mesiacov staré video. Že my máme aktuálne tie videá, lebo mne sa totižto, to je to, že mne sa totižto neoplatí robiť o 4 mesiace video, pretože ja si robím sám sebe reklamu na svoje auta a tým pádom, ja keď natočím auto, ktoré ja potom dám do videa v decembri a ja som to natočil v auguste, to čo ja mám čakať 4 mesiace, nech sa predá auto, alebo mi začali ľudia písať, máš to auto? Ja to som predal pred 3 mesiacmi, rozumieš? A teraz dáš video vonku, vieš. No lebo tvoj kanál nie je, že z archívu, aha, čo som zrobil, aha, čo sme mali, ale aha, čo máme. No, preto je to iný kanál. Mal si nejakých ľudí, ktorí ťa kontaktovali, že by chceli pre teba pracovať ohľadom toho, že by ti strihali videá? To mám tak 2-3 krát do týždňa a fakt kontaktovali ma ľudia, ktorí strihali, aj teraz ma kontaktovali ľudia, ktorí strihali veľmi známym ľuďom, ako fakt aj celebritám, aj takým známym dosť kanálom, a že chceli by spolupracovať, ale
Neuvažoval si na Nedá tom, by sa ti to to. zobralo... Nikdy, dalo by ti to lebo čas? ono sa to to sa časovo nedá. To sa nedá časovo to preto, lebo jednak my máme ten časový rozdiel a tak, ako hovorím, ja som skončil o 5. večer a o 5. ráno už bolo, teda ráno o 8. už bolo video vonku. Takže ja som mal 13-14 hodín na to, aby ja som vydal video. Ja to musím dať z telefónu do počítača. Z počítača to zostrihať, zrobiť. Hej, mne teraz trvá tým, že som si kúpil nové počítače jedno s druhým, viem už to robiť, zo 4 hodín som to skresal, že video mám tak do 2,5 hodiny mám hotové. Niekedy do 2 hodín, niekedy 2,5, niekedy 3, podľa toho, aké dlhé, koľko Ema sekala, rozumieš, čo nahrávala. Takže teraz nám to tak trvalo do 2 do 3 hodín urobiť takéto video. Preto som si aj musel kúpiť nový počítač, všetko nové, lebo fakt mne to v tom 4K nestíhalo a dakedy ja hovorím, aby som, lebo ja môžem ísť spať, ak sa to už nahráva na YouTube. Ja všetko zrobím thumbnail, dám to nahrať na YouTube a to sa samo pustí. Ale ja som mal problém ten, že ja som robil 1,5 4K video a potom, kým to zrendovalo, tak mne to na počítači rendovalo 2,5 hodiny a tým pádom ja som čakal od 12 do pol 3, aby ja som to mohol dať na YouTube, chápeš? A teraz niekedy človek zavolá, no viem, jak ty chceš, keď ja skončím o 5. večer robiť, prídem domov, dám to do počítača o 6. Na Slovensku je vtedy, keď sa posunie čas, polnoc. Tak dá si budík. Rozumieš, tak teraz čo ty chceš od polnoci strihať a teraz si keď to postrihaš, ja to chcem vidieť, čo si postrihal. No, to je pravda. Takže ja to musím zase pozerať, rozumieš? Takže ja keď si to celé pozerám, tak ja si to už pozerám a striham sám, lebo ten čas, čo ja budem kopírovať všetky videá, tak kde na harddisk a podobné veci, tak kde na iCloud, aby si to on mohol stiahať. To je tak komplikované, že ja to za prvé strávim ten istý čas, čo by som si to zostrihal sám a za druhé proste nemá to časový význam, takže v žiadnom prípade raz, možno v budúcnosti, niekedy, keď ja neviem, kanál bude mať Nehovor konkrétne číslo. Neviem koľko ľudí a druhý takisto a zistíme, že potrebujeme nahrávať ešte kontenty v iných štátoch, vy neviete nikdy, čo vám priniesie život do cesty a napríklad sa rozhodneme točiť 3 videá za týždeň na jednom kanáli, 3 videá na druhom, nikdy neviete, čo bude. Keď raz budem potrebovať niekoho, komu budeme len posúvať materiál, hej, a bude nám strihať, tak to budem riešiť tak, že budem v štádiu, kde budem mať vlastné štúdio, kde budem mať všetko zabezpečené a budem mať 24/7 proste zamestnané, nie 24/7, budem mať normálne na zmluvu zamestnaného človeka, ktorý sa bude venovať len mne. Nie, že striham video tebe, striham video tomu a každý mi dá 5 korún a ja sa z toho idem zblázniť a mám potom taký myšunk, že nestíham ani jedného. Nie. Keď raz, momentálne to stíham, momentálne som v takom, že ma to ešte stále baví a stíham to nejako. Ak sa niečo zmení v budúcu, tak určite to budem hľadať niekde, ale nie online, alebo nie, že z iného štátu, alebo niečo. Keď niečo také raz v budúcnu, hovorím v budúcnu, budem riešiť, tak ne, lebo mi začne vypísať, ja sa tam stiahujem, rozumieš, hej? Nemám teraz, hej? Nie v blízkej budúcnosti. Lebo momentálne nezarábajú tie 2 kanály na to, aby ja som si dovolil, dajme tomu, aby niekto v Amerike, kto bude s tebou, k tebe chodiť do práce, do štúdia a venovať sa niečomu takému človeku musíš dať 5 litrov mesačne minimálne. Aby nemusel chodiť do inej práce, a venoval sa len tomu tvojmu kanálu, staral sa možno o web, staral sa možno o design merču a takéto veci, hej, lebo on tiež nebude každý deň len strihať, ale dáme mu viac roboty, že sa bude len venovať veciam, ktorým my sa nemôžeme venovať, ako strihaniu, merču, dizajnu a všetkým takýmto technologickým veciam a starať sa o celý ten YouTube, tak vtedy, keď to tak bude, tak si zamestnáme na plný úväzok človeka, ktorý pre nás bude pracovať. Ale to je ďaleká budúcnosť. Ale nikdy to nebudem robiť na diaľku, aby som s niekým. Ja mám rád takéto veci, keď sa robia, že prídem ráno, si dáme kávu,
podebatujeme, jaký je plán, všetko, čo sa má robiť a takto mu dám z telefónu harddisk, mu vyťahnem, lebo je to za 10 sekúnd tam dané. Tu máš harddisk, vysvetlím mu jedno s druhým a nie SMS-ky, volania, vieš, jedno dáme si ráno meeting v kancli 10 minút a dovidenia. A možno ti to zostane v rodine a tu máš 2 ratolesti, ktoré rastú. Tak oni len nech chodia pekne, krásne do školy, vieš. No veď v ďalekej budúcnosti. Uvidíme, no dobre, takže zhrnuli sme teda, ako vznikol YouTube, ako vznikol tvoj druhý kanál a aké boli výhody toho, že si sa dal na internet. Nevýhody skoro žiadne, lebo ste v Amerike. Nikto vás nepríde obťažovať, len príjemné návštevy občas. Ešte niečo, čo sme nespomenuli, by sme... No, my s YouTube máme len dobré skúsenosti, takže ja si myslím, že je to v pohode. Ja myslím, že sa... Myslím si, že každý by mal mať dobré skúsenosti a spomienky a všetko na takéto veci, keď robí to poctivo, úprimne a neklame. A je transparentný. Dosť na to, aby sa nemusel, tak jak si povedal, triasť v kute, že čo keď mi na to prídu, vieš. Každý má niečo, ani my nie sme dokonali, tiež máme svoje chyby nejaké, ale tak chyby, aj keď to takto začal rozoberať, tak to jak žili netrha. A teraz začnú všetci, jaké Filip, jaké, čo si zrobil? Ja som už na seba povedal všetko zle, čo som zrobil, vieš, ja nemám dať, ja sa nemám za čo hanbil v svojom živote, to čo som chyby narobil ja, keď som robil chybu nejakú v živote, mňa to len dostalo tam, kde som dneska, takže ja by som asi nič iné ani zase znova neurobil proste, takže len urobíme viac veci ináč do budúcna. Áno, a tým vlastne rastieš a sa zdokonaluješ za všetko. Takže... Myslím, že sme povedali všetko. Ja by som vy ste ma dobre rozobrali v hlavy. Od hlavy až po pety, ja som práve ťa vyžmýkame. Akože úplne, že do nitky teraz, vieš. Ja už môžem len auta robiť, lebo už nikoho nebude zaujímať môj život, lebo všetci všetko vedia. Do tvojho aktuálneho života sme ťa rozobrali. Určite sme ešte opomenuli nejaké príbehy, ale také tie najhlavnejšie highlighty sme si pospomínal. Ale veď keď sa niečo stane zaujímavé, alebo niečo, veď... Ale jak mi skáče do reči. Príde, máme ešte niečo porozprávať za rok. Tak. Ale prestaňte, toto je môj diel. Tvoj diel v našom podcaste. U mňa doma. Ďakujeme, že si prišiel, že si pozval naše prianie do niekoľkých častí a dúfame, že ešte prídeš niekedy po čase. V budúcnosti. A že sa nám budeš venovať spolu, keď aj prídeme a začnú sa diať veci, jak napríklad nejaké live streamy a takéto veci, tak spolu s Tomášom a mohli by sme porobiť nejaké také veci, že sú tam plány, sú tam nápady. Tak určite s tebou rátame, budeš náš verný host. Super, ja rád prídem určite po čase zase. A drž sa? Kde sa držíš? No. Ja to nechceš vedieť. Nech sa ti dári. Na jeho kanále. Na jeho kanále teraz. Áno, Filipa vidíte na kanále Florida Filip alebo Florida Filip Family. Spolu aj so mnou, samozrejme. No. A keď príde Veronika, tak aj ju. Prídeme do Ameriky. Takže ďakujeme, že ste nás počúvali. Keď máte nejaké otázky, samozrejme čítame všetko v komentoch. Keď máte nejaké príbehy a chcete byť prečítaní, tak všetko nám píšte do komentov. A keď chcete byť anonymní, tak napíšte na Instagram, vtedy vás nebudeme spomínať. Vtedy si to neprečítame. Verejne. Takže ďakujeme krásne za všetky pozitívne komenty, za všetky komenty samozrejme, dávate nám veľa energie a motiváciu na to, aby sme pokračovali ďalej, takže sa tešíme na ďalšiu epizódu s niekým iným. Presne tak, ďakujeme, že ste nás dopočúvali až do konca, ďakujeme Filipovi za to, že prišiel už po 4-krát a vidíme sa o týždeň, takže ďakujeme a ahojte. Čaute.